Priatelia, u proroka Ámosa môžeme čítať v 7. kapitole, verš 12 až 15 to, ako prichádza Boží posol k prorokovi, k Ámosovi a hovorí mu, aby išiel a prorokoval. Boh ho chce poslať a Ámos sa bráni a hovorí, veď ja som predsa pastier, ja nepôjdem. Ale Boh nalieha. Boh má plán a Boh hľadí, láska ho vedie, keď hľadí na človeka a na potrebu ísť, aby človek bol zasiahnutý Božou mocou a Božím slovom. Posolstvom, ktoré je o nádeji, radostnou zvesťou. A takisto aj Ježiš urobil, keď začal posielať svojich učeníkov po dvoch. Dnes je potreba evangelizácie veľmi aktuálna a je to najdôležitejšie, čo máme urobiť v tomto svete, lebo Božia láska, ktorá je rozliatá v našich srdciach, nás ženie, aby sme išli a hlásali tomuto svetu, že Ježiš Kristus je živý a že je stále ten istý i včera, i dnes, i na veky. A takúto skúsenosť sme mali aj v týchto dňoch. Môžete si to pozrieť lepšie a detailnejšie na našich stránkach, o čom to bolo, ale bolo to o evangelizačnom stane. Postavili sme uprostred sídliska v Košiciach na jednej lúke pred blokmi, kde žije 25 000 ľudí. Postavili sme tam stan. Tam sme žili, ako keby sme chceli povedať ľuďom, ktorí nás obklopili, sme tu s vami, tak ako Kristus je tu s vami. Aj napriek tomu, že dookola sme zažili mnohé veci, ktoré boli aj negatívne. V noci tam niekto zapálil auto, videli sme, ako mladí berú drogy pred nami, ale na druhej strane Boh otváral nové cesty. Privádzal nových mladých a húfy mladých ľudí, ktorí sa zastavili na ihrisku, ktorí vytvorili pekné spoločenstva, ktorí boli s nami a zdieľali tú atmosféru priateľstva a radosti, keď sme mali koncert a keď sme hovorili o Ježišovi a svedčili o ňom. Bolo to úžasné. A Boh nám vložil radosť, keď sme čosi dali, keď On nás poslal a vyzbrojil svojou mocou, aby sme išli. A my sme to urobili. Aj vás povzbudzujem, a teba, brat môj. Aj tebe dnes Boh hovorí, ako vtedy Ámosovi. Choď. Možno, že aj ty sa budeš brániť a povieš si, kde ja pôjdem? Ja som iný, ja niečo iné robím. Ja som možno zbehlý v niečom inom. Tak ako on hovoril, ja som pastier, ja mám svoje stádo, svoj svet. Choď. Aj ty môžeš vykročiť, aj ty môžeš ísť. Aj teba Božia láska, ktorá je v tvojom srdci, teraz ženia a tlačí, aby si išiel. Aby si sa postavil vedľa toho, ktorý žije pri tebe blízko, alebo s ktorým sa stretneš a povedal mu, Boh má odpoveď pre teba na tvoj problém a na tvoje otázky. Ježiš Kristus je riešením do tvojho života, do tvojho problému. Ježiš Kristus a jeho láska ťa teraz zasahuje, preniká a uzdravuje. Ježiš Kristus je priateľ a je pre teba a je teraz blízko. Otvor svoje ústa a oslov ho a otvor svoje srdce a prijímaj požehnanie, ktoré ti on dáva. Amen.